To je veľa 30 sekúnd. No, toč. Nič. Aj more. Seba, sútor, no. Vidíš to, no. S kým tu teraz bývam, no zblázim to, no. Vidíš to. Lebo na to ísť domov, nie? Když zajtra idem domov, keď sa stretnem, kámo, spravíme veľké podvody na celé Slovensku, kámo. Všetko vytunelujeme, kámo, tak sa priprav na to. Vymyslí nejaký plán zatiaľ, dobre? Hej. Vidíš to, kámo? Vidíš, toto budeš mať, kámo, vidíš to? No dobre, už to na kolegu. Na mňa už bolo veľa, kámo. Aj takéto prachy zarobíš, kámo, vidíš to, kámo? Money, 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 sexy, sexy, da-da-na-na-na. Teraz no dobre, platí, ruku na to, kámo, hej? Dobre. Dobre. No povedať na to niečo k tomu. Nie? No povedz už na to niečo k tomu. Sútor, vidíš to, tuto máme v tejto izbe. To je strašné, na čo strašné si to chlapcom. Dobre, už netoč. Čo, kámo? Nechci, kámo, nič. Ale no, treba, nič? Viac ako 30 sekúnd bolo. Hej? Nebolo. Bolo. A tu má Livko skriňu. Čo na to povieš? To nemusíš ukazovať. Kámo, ale v tej skrine je niečo, kámo. To nie je len taká krabica. Pozri.